Keď sa pozerá zhora na ten pilier, tak aké je to členité, aké police sú vidno zhora. Na tom pilieri. A zo spodu to vyzerá ináč? Zo spodu úplne ináč. Kompaktná, jednoliatá skala, respektíve pilier. No táto dĺžka už bola taká už na mojej hranici. Jeden krok, tak ti poviem. To bolo pekné. Jeden krok tam bol pekný. Čo som tam tak tú kurvu spomínal. A to bolo nedopatrením. To mi tak len vybehlo z úst. Peťo, koľko je ešte lana? Je tam do 5 metrov 100%. Dobre. Tuto urobíme betón. Peťo, zruš! Zrušiť? Zruš! Dobre. No táto dĺžka už bola taká už na mojej hranici. Jeden krok, tak ti poviem. Ako? Ale pekná bola. Keď to človek prekoná, tak je veľmi spokojný. Keď sa pozerá zhora na ten pilier, tak aké je to členité, aké police sú vidno zhora. Na tom pilieri. A zo spodu to vyzerá ináč? Zo spodu úplne ináč. Kompaktná, jednoliatá skala. Pilier. Keď vypadneš, tak platíš 10 pív. Takže snaž sa nevypadnúť. Si vám ho prehodí? Super. Počkaj.